Osobne si myslím, že ani Putin Orbánovi nedôveruje. To je taká dôvera v úvodzovkách. Použijem ťa, využijem ťa na svoje potreby, ale ako nech sa nikto nehnevá. Geopoliticky bez EÚ a bez NATO, čo znamená také Maďarsko alebo také Slovensko? Proste my niečo znamenáme, keď niekde patríme a keď sa správame ako spojenci, ktorí si uvedomujú, že prečo sú tam a ako im to prospieva z bezpečnostného, z ekonomického hľadiska. Veď to nám všetko zaisťuje hospodársky rast. Kde by bola Maďarsko bez Európskej únie? Veď by tu behali s holými zadkami, keby neboli v Európskej únii. Kde by boli bez investícií z Nemecka? Keby Nemci teoreticky, samozrejme, že neodídu, keby za 3 dní odišli, tak celá ekonomika padne. A pritom z provládnych médií počujete o Nemecku len negatívne informácie, dehonestáciu nemeckých politikov a tak ďalej. Čiže toto je otázka aj charakteru toho, že kam človek je až schopný zájsť, aby sa udržal pri moci. Pretože to nie je demokracia od A do Z, čo vidím v Maďarsku. Medzinárodne je to hodnotené ako čiastočná demokracia a to by mal byť práve ten odstrašujúci prípad. Chceme teda sa tu cítiť slobodne na tom Slovensku alebo chceme ísť niekde tam, kde vošiel Viktor Orbán do kúta, z ktorého sa nevie dostať, pretože cesty nie je naspäť a negatívne to vplýva aj na okolie samozrejme.